takže čaute ľudia, vy sa tam budú videu. Dneska to bude video z mini UHC. A zobral som si kit Digra. A dúfam, že budeme mať no potiony, čož asi bude. OK, a ja dúfam, že sa bude video páčiť. Ak sa bude video páčiť, like, odber a užite si video. No, a sme v hre. Takže tak mi, ja sa to dám trošku na viac, tak to, dobre, tak to stačí. Alebo dobre. Berem si tieto irony, tieto diamanty, nice. On tu je onen Pevox, hej. Tak to bude problém. Toto síce vyhra nebude, no to ale čo už, tak aspoň nejaká hra. Dúfam, že si dáme aspoň nejaký kill, hej. Dúfam, že to pôjde, dúfam, že nejaké protect 4-ky tam padnú a tak ďalej. A takto. OK. A ináč plánujeme s jedným kamošom nový server. Čož vašou úlohou, teda, alebo je to úloha. No proste, ja by som potreboval niekoho, kto by vedel na ten server prispieť nejaký, dajme tomu 10 eur. Čím viac dostaneme tých, čím viac zozbierame, pretože my kupujeme na jeden mesiac, ale splácať ako každý mesiac 25 eur nie je málo a nie je to ani veľa, hej, takže treba to proste treba nejaké od vás, aby sme mali, nemusí to byť vôbec, dajme tomu nejakých 20 eur vôbec, dajme tomu buď 5, 10, hej. Ako kľudne môžete aj viac, ja vás nenútim, ale proste netreba toľko veľa proste, hej. My si proste potrebujeme kúpiť kredity na to a potom, keď získame na ten, dajme tomu, keď vyzbierame 25 eur, tak ho pretržíme na ďalší mesiac a tak to stále bude. Potom ako náhle už budeme mať VIPčka a niekto si to kúpi, tak už budeme zarábať tými VIPčkami, čo už je logické. No a tak no. Hlavne potrebujeme potom nejakých builderov a tak. Server bude prevažne na eventy, ale určite budú tam aj minihry, určite to vám garantujem, hej. Takže server na eventy je celkom nuda pre niektorých. Tie eventy sa určite budú natáčať na môj kanál, hej. Server bude mať takých cca 5 GB RAM, čo je úplne v pohodičke. Server bude hostovaný cez Fuckaheadu. A uvidíme, no. Neviem, kedy toto video vyjde, ale dajme tomu, že dneska je... Čo je dneska, oči? Dneska je štvrtok, hej. 16. myslím, že. Štvrtok 16. hej. Čo znamená, že za týždeň by mal byť server, hej. Alebo za 2. Uvidíme. Mne proste prídu nejakých 20-30 eur na účet. Na PayPal účet. Jo, a ináč som vám zabudol povedať, konečne mám donaty. Takže kto by chcel, tak v popisku máte link, na ktorý môžete poslať donate, ak chcete. Ľudne, môže to byť 1 euro, môže to byť 2, môže to byť viac. Veľmi ma tým podporíte. Takisto získate nejakú grupku proste na Discorde, hej. No a keď už sme pri tom Discorde, tak chcem vám povedať, že môžete sa pripojiť na 2 Discordy, čož je jeden Syriakari, kde nie je síce Syriakari, ale je to fan server, kde oznamujeme Jakariho eventy, takisto sú tam jeho videá a tak sú tam jeho videá a tak ďalej. A hlavne tam budú naše eventy, čož keď budeme mať server, tak takisto je tam cca 230-40 ľudí, hej. Takže je to úplne super. Máme tam bota, Syriakari, hej. Máme tam príkazy na ňu a tak ďalej. Potom je ešte môj server, čiže Texirity. Na tom serveri je tak 100 plus ľudí, hej. Tam už nie som tak aktívny, ale takisto ak budete niečo potrebovať, stačí mi napísať do PMK alebo ma označiť, je to ako úplne jedno. No a ešte bude jeden Discord, čož bude ten GameBee, čo sa bude volať náš server. No a tam môžete takisto bude kontaktný e-mail, kde nás môžete kontaktovať o záujem o nejakú pozíciu, takisto aj na Discorde, takisto aj na e-maily, to už je vaša vec. No a taktiež budeme potrebovať nejakého developera. Určite potrebujeme nejakého, ktorého buď poznám, alebo som sa s ním niekedy videl. Developer ako vždycky dostane proste prístup k FTPčku, hej.
No a ešte mi môžete do komentárov napísať, kde sa dajú kúpiť domény na server, pretože chceme si buď kúpiť EU doménu alebo CZ. Pretože nikdy som nekupoval domény, neviem, kde sa to kupuje. Ako mohol by som sa spýtať z kamoša, ktorý vie, jak sa s tým narába. Ale takisto ste to vy, takže ako dúfam, že mi do komentárov to napíšete. Kto nevie, tak ako netreba, nemusíte. Ja si to potom nejak zistím od kamoša. Tomu nejak napíšem, hej. To už je úplne jedno. Ale bol by som rád, hej. Jo, a takisto chcem vám poďakovať za všetky lajky, odbery, sliadnutia a tak ďalej, že stále vás moje videá bavia. Aj keď už sú tak menej, aj keď tak ich menej vydávam, pretože mám proste problémy s rodinou, problémy a tak ďalej, to nechcem sa o tom zaoberať, proste to je súkromné. Takže tak. No a potom mám ešte jedno, že toto video natáčam štvrtok a zajtra idem ako v piatok, hej, vy to vidíte, ja neviem kedy. Zajtra idem proste na chatu, budem tam do pondelka a potom budem natáčať videa ako vždy, hej. Takže nemusíte sa ničoho báť, hej, a všetko pôjde tak ako má, hej. Takisto streamy budú, hej. Ale kedy, neviem vám presne povedať, proste je to také, je to proste náhodné, hej. Pretože ja musím pozerať na to, či nemám nejaké, dajme tomu, povinnosti a potom môžem, dajme tomu, streamovať či natáčať. Takisto, či je editor online, hej, záleží, kedy je editor online, tak mi to video zostrihá. Keď nemá čas, tak mi to zostrihá, ja neviem, na druhý deň, na tretí deň, hej. To mi už nevadí, hej. To je proste také, hej. Takisto aj editor, proste, ja som mám 3 obseky. Takisto je to aj s inými ľuďmi, hej. A tak no. Ešte vám chcem povedať, že to nie je ľahké, hej. Pevox, počkaj, zlobilka, Pevox. Aha, ja že zomrel Pevox. Nevadí. No, ja sa idem asi venovať hre. Tým aj neviem, kde je, super, zás proste hrajem to sám. Bohužiaľ, keď zomrem, tak video skončí, pretože ako nechce sa mi ísť druhú hru, pretože neviem čakal som na jednu hru, neviem koľko, hej. Vy to vidíte, je to zostrihané, takže vy to vôbec nevidíte koľko. Ja si idem ešte po ten jeden obsík, čož je tu. Typek očividne nemá ani dia, ty kokos. To mi nehovor, kámo, to mi proste nehovor. A poď hore, kámo. Poď hore. Mám pre teba dia, mám, ale veľmi málo. Neviem, jak ty ťažíš, kámo. Ja nechápem týchto teammateov. Kámo. Dobre. Čiže čo potrebujeme je crafting, čož sa vykraftuje 4, dia. Takto. Teammateovi hodím nejaké dia, potom nejaké irony, páči sa. No problém, bráško. Dobre. A máš knihy. Dúfam, že budem mať dosť kníh. Mám 14 kníh, to neviem, že či je dosť. Deep Strider, krásne. 3 dokonca. Škoda, že tam nepadol aj iný. Protection 3. Typek to očividne nechce DDoS server. Čiže ako good luck, have fun, bráško. Je tu niekde asi dungeon. Jabka si urobím. Ty chci. Potrebujem si zrobiť ešte jedné veci. Čože toto. Vyskúšame našu. Ale. Tak dobre. Tak nechcem až tak skoro zomrieť, chcem si trošku tiež zafajtiť s nejakými inými typkami. Ja by som išiel potom Gondokovi, hej. To Gondoka poznám. Kámo, samá voda. Keď nemáš Deep Strider, tak si skončil, bracho. Nemá, že? On nemá. Nie, on nemá Deep Strider. Kámo, to mi nehovor. Ty vole. Aha. Oh shit. Ale. Sír. Dobre ty. Ale ja mám dip. No poď. Čus. Nejaké jabka si má, braško?
Oh shit. To bolo Infinity? Nie. No strapil som. Už som to robil. Čo? Kámo, ten Zeki má cheaty? Alebo ja nechápam. HP box. Dobrý deň. Dobrý deň, hoši. Oh shit. Dobrý. No poď. GG, bracho. Teammate mi zomrel. Best. Dobre, čus. Toto má si... Jedna v jedna plus, ok? Jak to, že mi nejde deep? Tak očividne neviete, čo je 1v1. No dobre, ja dúfam, že sa video páčilo, ak sa video páčilo, like, odber a ja sa s vami učím a uvidíme sa v ďalšom, čus!